Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Vnímajme. V tom čase prišiel k Ježišovi jeden z popredných synagóg menom Jairus, a len čo ho zazrel, padol mu k nohám a veľmi ho prosiel: Dcérka mi umiera, poď vlož na ňu ruky, aby ozdravela a žila. Ježiš odišiel s ním a za ním išiel veľký zástup a tlačil sa na neho. Kým ešte hovoril, prišli k domu predstaveného synagógy a povedali: Tvoja dcéra umrela, na čo ešte unúvaš učiteľa? Ale keď Ježiš počul, čo hovoria, povedal predstavenému synagógy: Neboj sa, len ver. A nikomu nedovolili za sebou, iba Petrovi, Jakubovi a Jakubovmu bratovi Jánovi. Keď prišli k domu predstaveného synagógy, videl rozruch, plač a veľké bedákanie. Vošiel dnu a povedal im: Prečo sa plašíte a nariekate? Dievča neumrelo, ale spí. Ale oni ho vysmiali. Ale on všetkých vyhnal, vzal zo sebou otca, matku, dievčaťa a tých, čo boli s ním. Vstúpil tak, kde dievča ležalo, chytil ho za ruku a povedal mu: Talita kumi, čo v preklade znamená: Dievča, hovorím ti, vstaň. A dievča hneď vstalo a chodilo, malo totiž 12 rokov. I strpli od veľkého úžasu, on im prísne prikázal, že sa to nesmie nikto zvedieť, a povedal, aby dievčaťu dali jesť. Potom odtiaľ odišiel a prišiel do svojej vlasti, jeho učeníci ho nasledovali. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Milý vladyka Milan, drahí otcovia, bratia a sestry, už sme si ako si zvykli, že v posledných mesiacoch každé televízne či rozhlasové či novinové správy začínajú správami o vývine epidemiologickej situácie, o zdravotnej situácii. Ale aj mimo tejto poslednej časti roku starostlivosť o zdravie je vždycky veľmi zaujímavou témou. Máme na to ministerstva, nemocnice, farmakologické firmy. Dokonca dá sa povedať, že okolo zdravia sa točí aj veľký priemysel alebo veľký obchod. A je to v podstate v poriadku, nie ide o nič zlého. Starostlivosť o zdravie sa odporúča v rôznych formách. Nielen ako liečenie chorób, ale v prvom rade ako zdravý životný štýl. Potom sa odporúčajú pravidelné lekárske kontroly, ktoré môžu takisto pomôcť k skorému odhaleniu nejakej choroby a potom aj k úspešnému liečeniu. Existujú vitamíny, doplňujúce stravovacie produkty, podporné prostriedky a celý arzenál nástrojov, ktorými si chránime, upevňujeme, obnovujeme naše zdravie. A je to v poriadku. Aj keď všetci vieme, že v konečnom dôsledku zdravie je niečo, čo je dôležité, ale nie je nikdy zagarantované. A opäť, celkom na konci každého zdravotníckeho snaženia, ale je aj neodvratná istota ľudskej smrti. Aj keď sa o tom nerado hovorí, ale je to fakt, ktorý vlastne každý pozná a vie. A s touto problematikou sa stretával počas svojho života aj pán Ježiš. Aj on, keď hovoril o nejakých hlbokých duchovných veciach, o odpúšťaní, o láske, tak ho počúvali, no ako ten, ktorý učí s mocou, niečo nové hovorí, ale vo chvíli, keď mu priniesli chorých a začali uzdravovať, tak mal za sebou zástupy. A keď vykonal nejaký
konkrétny zázrak, keď vrátil zrak slepému či sluch hluchému. Vtedy ho všetci chválili a obdivovali. Ale on sa nezastavil len pri akomsi uzdravovaní a liečení, ale dokonca chcel povedať aj niečo dôležité tým, že vstúpil v niektorých okamihoch aj do tej sféry, ktorá už je nedotknutelná liečiteľom, do sféry smrti. Poznáme minimálne tri prípady. Od dnes sme čítali v Evanjeliu o tom prvom z nich. Dievča, ktoré pred chvíľou len zomrelo, kým stihol prísť jeho otec spolu s Ježišom do domu. Už nechoď, už zomrelo. On prichádza k dievčaťu, hovorí, dievča, hovorím ti, vstaň. Poznáme iný prípad, keď vynášajú z mesta mŕtvého. V Izraeli sa konal pohreb ten istý deň, ako niekto zomrel. Je to horúca oblasť, kde sa nedávalo dlho uchovávať niekoho v dome. Stretáva pohrebný sprievod pri bránach mesta Naim, vidí plačúcu matku, dotýka sa Már a mládencovi hovorí, vstaň. A keď za ním posielajú Mária a Marta, sestry Lazarove, s posolstvom príď, lebo tvoj priateľ Lazar je chorý, prichádza až po 4 dňoch, keď už je Lazar 4 dní v hrobe, aj tam sa nezastavuje, ale hovorí mu Lazar, poď von. A to sú tie tri známe prípady, keď sa ukázal ako ten, ktorý je pánom nad smrťou, ale jeho definitívne víťazstvo nad smrťou ukázal sám na sebe, keď dobrovoľne prijíma smrť a keď ju poráža svojou smrťou vo vlastnom zmrtvých staní. Ako dôkaz všetkého toho, čo hovoril. A čo hovoril vlastne všetko predtým? Že aj zdravie, aj smrť sú všetko len relatívne veci, pokiaľ sa týkajú fyzického zdravia či fyzickej smrti, ale že existuje niečo, čo je ešte dôležitejšie ako fyzické zdravie a ešte nebezpečnejšie ako fyzická smrť. Pamätáme si tú scénu, keď uzdravuje porazeného a hovorí mu, choď a už viacej nehreš, aby sa ti nestalo niečo horšie. Človek, ktorý bol nevládny, bol v rukách iných, aby sa ti nestalo niečo horšie. Choď a už nehreš. A teda tu hovorí o duchovnom zdraví a duchovnom živote a o duchovnom vzkriesení. A vlastne svojej cirkvi odovzdáva prostriedky na udržiavanie tohto duchovného zdravia. A tu patria tie isté alebo paralelné analogické prostriedky. Hovoríme o zdravom kresťanskom životnom štýle, ktorý nám pomáha udržiavať duchovné zdravie. Hovoríme o pravidelných kontrolách. Nazývame ich spytovanie svedomia. Taký rýchly check-in. Či je všetko v nás v poriadku? Aké sú naše hodnoty? Čomu musíme dať prednosť? Na čo dávať pozor? Čomu sa vyhýbať? Možno ako pri strave. Veľa cholesterolu, príliš masné. Asi treba niečo upraviť alebo znížiť. Máme aj vitamíny. Veď slovo vitamín, vitamín je od slova život. Vitamíny sú tie prvky, ktoré podporujú fyzický život. Sú životodárne. A my máme v cirkvi čo? Vitamíny sviatosti. Tie všetky prvky sviatosti, sveteniny, všetko to, čo v nás obnovuje, posilňuje duchovný život. To sú tie doplnky našej každodennej duchovnej stravy. Ale nie len to. Ak hovoríme o duchovnom živote, o duchovnom zdraví, treba vedieť aj o duchovných chorobách, a je ich veľa, sú rôzne. A nemyslíme tým psychologické či psychiatrické, ale tie, ktoré sa dotýkajú duše, ktoré ju poškodzujú a ktoré môžu viesť k postupnému chradnutiu, ba až k smrti. A nazývame ich hriechom ľahkým, ťažkým, zatvrdlivým. Ale aj na tieto ponúka Kristus cez prostriedky, ktoré zveril cirkvi, liek. Dokonca aj vo chvíli duchovnej smrti. A týmto liekom je pokánie, obrátenie, sviatosť zmierenia. Slávime prvý piatok, ktorý u nás už tradične je spojený s vedomím si potreby starostlivosti o naše duchovné zdravie, aj formou tej kontroly, toho spytovania svedomia, alebo aj
priamo obnovením silných vitamínov cez sviatosť Eucharistie a prípravou na to cez vyznanie hriechov, sviatosti zmierenia, ktorá potvrdzuje naše základné životné rozhodnutia a súčasne v nás obnovuje a posilňuje duchovný život. Obnovuje ho, ak sme ho stratili ťažkým hriechom. Posilňuje a oživuje, ak prijímame túto sviatosť ako akési utvrdenie sa v našom duchovnom napredovaní. A aj pobožnosť deviatich prvých piatkov, ktorá vychádza z tých zasľúbení, ktoré Pán Ježiš dal cez zjavenia, mystické zjavenia svojej služobnici Márii Margite Alacoque, nie sú akousi len matematikou či štatistikou 9 prvých piatkov, urob si, aby si mal istotu vytrvalosti v dobrom až do konca. Ale naozaj, ak takýto pravidelný duchovný život sa budeš utvrdzovať, ak takýto duchovný životný štýl bude tvojim životom, buď si istý, že Pán, ktorý hľadí na úmysly tvojho srdca, bude na toto pamätať a neodoprie ti milosť obrátenia alebo milosť vytrvalosti. To je zmysel týchto zasľúbení a to je zmysel aj tejto pobožnosti, ktorú chceme v nás rozvíjať a odovzdávať ďalej. Dnes vo svete hovoríme o starostlivosti, o zdravie, liečíme všetky choroby, predchádzame možným nákazám, všetci máme dnes rúška a je to v poriadku, ale kiež by sme aspoň zlomok tejto starostlivosti, tejto predvídavosti, tejto prevencie venovali možným duchovným chorobám, tým baktériám a vírusom, ktoré sa šíria v duchovnej sfére, ktoré môžu napádať každého z nás, pretože nikto nie je definitívne imúnny. Keby sme toľko dezinfekcie minuli v našej duchovnej oblasti, ako míňame celkom oprávnene, aby sme predchádzali fyzickým chorobám, bol by náš tento svet oveľa krajší a lepší. A súčasne by náš životný štýl bol zárukou nielen radostného života tu, ale večného života, ku ktorému nás Kristus privádza a ktorý nám potvrdzuje svojim zmŕtvychvstaním. Nuž, ďakujme mu za tieto prostriedky, ktoré nám dáva zadarmo, štedro a bez obmedzenia. Nech teda naša radosť z obnovovania duchovného života cez sviatosti, cez Eucharistiu je pre nás povzbudením, posilnením a bezpečnou nádejou. Sláva Isusu Christu.